ľudia, vítam vás u nového videa na mojom kanále. Dneska vás vítam u nového videa a vidím a som tu zase na Berhabe. Mám skin majiteľa, ale to je jedno. A vidím, že tu je už vianočný update a vyzerá to tu, že fakt, že dobré. Proste vianočný strom, proste všetky veci. No, tak toto vyzerá fakt dobre, toto ešte nie je spustené. Natočím z toho video, keď sa to spustí. No, som si všimol, že v minulom videu mi na video napísal samotný majiteľ tohto serveru, tak som bol ako prekvapený, ale poďme na Origin. OK, idem spustiť Origin. Som zvedavý, čo tam bude. Ja budem prekvapený, čo tam bude. Ja som zvedavý, čo tu je. OK, ľudia, tak to vyzerá fakt, že cool. Ty kráso. Adventný kalendár? Haló? Čo to propáslo? Dneska je deň 6. Dve spawn kľúče. Jaj. Ty kráso, ale toto vyzerá jak dobre. Tam nejaká hviezda hore. Wow. Dobre. Ako čo musím povedať, tak toto vyzerá fakt, že premakanie tento server teraz na Vianoce. Dúfam, že to nebude celý rok, ale bude to len na Vianoce, lebo to by rozbilo takú atmosféru. Že? Napíšte dole do komentárov, ale wow. W. Tam dole asi nič v šedom svete a tu... Ale nie len, že je toto vianočný update, ale my tu zabijeme aj z bossa. To je ten veľký. No takže som zvedavý. No dobre, ja si tu asi idem ešte otvoriť dve spawn kľúče, na čo mi padne z toho koza a ovca. No, dobre. Takže tak. Ja si toto už idem preniesť peniaze. Alebo nie, ale ja sa necítim na toho bossa. Ideme prvé na slime bossa, hej. Neviem, či toľko to bude stačiť. Ja si tu ešte zoberiem. Nič. No. Toľko by ma... neviem, či stačí toľko winchargeov. Ale dúfam, že sa toto nebude lagovať, lebo na minulom videu sa tak som musel to vystrihnúť skoro všetko, lebo to bolo zalagované jak nič, hej. Vy si ani neviete predstaviť, jak sa to lagovalo. Že to bolo asi tak, že každý 30 minút jeden, ani neviem čo. No, už som tu docupkal ku bossovi. Aha, dobre, takže... Niekedy je smola veľkou smolou. No nič. Ale keď si ešte nevidel minulé video z Berhabu, ktoré som už natočil, tak asi pred mesiacom, tak si ho pozri. Teraz ti vyskočí hore v karte. Presne vpravo. Ale to nie je všetko. Ešte môžem spraviť už bude ďalšie video z Berhabu, ale to budú challenge. 10 challenge vianočných, prezradím. Ešte nie sú natočené, nie je to video natočené, ale zajtra alebo dneska ho budem točiť a vyjde, tak neviem kedy. Asi
Neviem povedať. Popravde. No OK ľudia, tak toto už bude koniec dnešného videa. Toto bolo také kratšie video. Neviem prečo, ale mal som náladu len tak spraviť video, lebo som sa nudil, tak prečo nie? A to je všetko. Daj like, odber a čus.